OK guys, takže vysvetlíme si, ako vstupovať, ako vyhľadať vstup a kedy vlastne vstupovať, kam si umiestniť stop loss a kam si umiestniť take profit. Teraz už vieme, čo je indikácia a čo je korekcia, hej. Čiže indikáciu máme vždy, keď nám cena prelomí predošlý high, keď sme v uptrende, teda ukážeme si tento príklad v uptrende a spraví nám nové high. Čiže to je indikácia. Čiže z tohto levelu máme indikáciu, že cena chce ísť odtiaľto sem, nad tou úrovňou alebo zónou. Korekcia je vlastne, jak sme si hovorili v poslednom videu, vyberú sa peniaze, vybere sa ďalšia likvidita a ďalší kapitál na to, aby mohol prísť ďalší pohyb hore. Korekcia vlastne sa udeje vždy vtedy, keď sa vytvorí v uptrende nové high. Čiže vytvorí sa nové high a príde korekcia. No v uptrende máme higher highs, higher lows, hej? Čiže vyššie vrcholy, vyššie spodky. Toto sledujeme na tom 4-hodinovom intervale indikáciu. Alebo kľudne niekedy prejdem aj na denný, čiže indikáciu na 4-hodinovom alebo dennom. Korekciu môžeme sledovať na hodinovom intervale, ale dá sa niekedy, ja už to chápem aj z toho 4-hodinového intervalu, čiže to časom pochopíte. No a tým, že sledujeme tú korekciu teda na tom hodinovom intervale, tak jak som hovoril v predošlom videu, tak korekcia na tom hodinovom intervale nám vytvára nižšie spodky a nižšie vrcholy. Čiže na tom hodinovom to môže vyzerať nejak takto. Čiže za prvé, korekcia ide vždy oproti trendu. Za druhé, v korekcii sa na hodinovom intervale vytvárajú nižšie spodky a nižšie vrcholy. Čiže vytvárajú sa nám nižšie vrcholy a nižšie spodky, jak vidíme tu. Za tretie, vstup by mal pochádzať z úrovni indikácie. Čiže úroveň indikácie je toto. Prečo? Pretože odtiaľto nám cena dala indikáciu, že chce ísť do tejto úrovni, hej? Čiže odtiaľto sem. Toto je vlastne úroveň indikácie. Takže vstup by mal pochádzať z úrovni indikácie. Za ďalšie, čiže po štvrté, keď je 4-hodinový interval bullish, čiže je v uptrende, tak potrebujeme, aby aj ten hodinový interval bol v uptrende. Pretože nechceme vstupovať, ja neviem, niekde tuto, proste keď stále sa tam vytvárajú tie nižšie vrcholy a nižšie spodky, keď napríklad korekcia môže ísť ďalej nižšie, hej. Vlastne korekcia môže ísť, pokiaľ chce, až dokým neprelomí tento vlastne hlavný vyšší spodok. Pretože keby prelomila ten spodok, tak to by bolo už znamenie, že cena už ďalej nechce ísť vyššie. Takže keď je 4-hodinový interval bullish, tak potrebujeme, aby aj ten hodinový interval nám sedel s tým 4-hodinovým a takisto bol bullish, teda v uptrende. V korekcii sa nám teda vytvárajú nižšie vrcholy, nižšie spodky a pre vstup vlastne čakáme, kým sa z tej korekcii na tom hodinovom intervale začne vytvárať uptrend. Čiže ja neviem, tu sa vytvorí rovnaký spodok a tunak sa nám už vytvorí vyšší vrchol a vyšší spodok, hej. A keď sa nám vytvorí tento vyšší vrchol a vyšší spodok, tak to takisto na tom hodinovom intervale máme takisto jak na tom 4-hodinovom indikáciu, korekciu. Tak takisto to isté chceme vidieť aj na tom hodinovom intervale, že vlastne máme indikáciu, pretože vlastne sa nám spravil vyšší vrchol a vyšší spodok, čiže korekcia. Čiže vlastne to isté, čo chceme vidieť na 4-hodinovom, tak chceme vidieť aj na tom hodinovom. Čiže kedy vstupujeme? Máme v uptrende 4-hodinový a už máme v uptrende aj hodinový. Čiže vlastne máme indikáciu, korekciu na tom hodinovom. Toto je tá korekcia z toho 4-hodinového. Na 4-hodinovom by to proste vyzeralo takto. A na hodinovom takto, hej. Čiže už máme aj ten hodinový v uptrende. Tu už môžeme vstúpiť.
po korekcii, hej. Takisto jak na 4-hodinovom vstupujeme po korekcii, tak takisto môžeme aj na tom hodinovom už po korekcii. Lenže vždy vstupujeme na druhýkrát takisto zase jak na tom 4-hodinovom, tak aj na hodinovom, hej. Pretože prvýkrát je indikácia, čiže vlastne na tom 4-hodinovom je to toto a na tom hodinovom je to toto. Čiže indikácia, korekcia a vlastne cena zíde zase pod tú úroveň, niekedy nemusí a potom zíde späť nad. Targetujeme primárne tú úroveň, alebo teda ten vrchol, kam došla tá indikácia, pretože vieme, že nad touto zónou cena chce ísť odtiaľto sem. Čiže takú istú reakciu má potom aj ten druhý pohyb, že vlastne cena pôjde odtiaľto sem, pretože trh sa hýbe podľa predošlých reakcií a podľa úrovni predávajúcich a kupujúcich. Čiže toto je úroveň predávajúcich, tak ako sme si vysvetľovali v predošlom videu, pretože cena došla sem, vytvorila nám tu vrchol a následne sa otočila, hej. Čiže máme tu swing high a to všetko sme si vysvetľovali v minulom videu, takže to nebudem už rozoberať. Ale tu sedia predávajúci. Čiže takisto, keď cena dojde sem, tak môže nastať nejaká reakcia tých predávajúcich. Samozrejme, keď sme na tom 4-hodinovom uptrende, tak očakávame, že sa vytvorí, tým, že tu sa nám vytvoril vyšší spodok, tak očakávame, keď sme na tom 4-hodinovom uptrende, že sa nám vytvorí ďalší vyšší vrchol. Čiže keď cena nemá problém prebiť túto úroveň tých predávajúcich, tak vy kľudne môžete tú pozíciu držať a dať si ten take profit kľudne aj vyššie. Ale primárne, čo ja targetujem, tak 1:4. Priemer 1:4, hej. Takže znovu odfoďte si toto, alebo si spravte poznámky. Čiže vlastne toto máme swing low. Máme swing high, swing low, swing high a toto z toho 4-hodinového potom sa tu vytvára to ďalšie swing low. Môžeme si ukázať príklad aj downtrendu. Čierna bude 4-hodinový a modrá znovu hodinový, hej. Čiže toto máme úroveň indikácie. Čiže keď sa stane niečo takéto, že tá korekcia zíde až sem niekde, tak vtedy, aj keď by sa tuto vytvárali už nižšie vrcholy a nižšie spodky, čiže nižší spodok a nižší vrchol, pretože vlastne tento spodok je nižší od tohto a tento vrchol by bol nižší od tohto, tak stále čakáme, kým tá cena zíde znovu pod tú úroveň, pretože vieme, že pod tou úrovňou sú predávajúci, lebo odtiaľto cena išla sem. Dúfam, že tomu rozumiete. Takže tuto by si ešte nevstupoval, ale vstupoval by si až tu. Keď je tamto momentum, alebo je tam proste silné volume, tak kľudne môžete vstúpiť aj na tom prieraze, ale treba potom rátať aj s tým, že môže prísť z toho hodinového ešte korekcia a potom vlastne pôjde. Čiže to je už na vás, ktorý vstup si zvolíte, ale za to hovorím, že vždy vstup by mal pochádzať z úrovne indikácie, pretože cena môže kľudne spraviť aj toto, hej. Tým, že pod touto úrovňou sa nachádzajú predávajúci, tak cena môže kľudne spraviť aj toto, že príde sem a následne sa otočí trend. Čiže za to vstupujeme z úrovni indikácie. Alebo teda v tomto prípade pod úrovňou indikácie. Čiže v takomto prípade vždycky čakáme, kým tá cena zíde znovu pod. Čiže toto je hodinový a vlastne na tom 4-hodinovom by to vyzeralo takto, hej. Toto je 4-hodinový, toto modré a zelené je hodinový a 4-hodinový vlastne je tá čierna. Tu by mal byť vstup reálne. Takisto target alebo take profit, úroveň kupujúcich, pretože cena došla sem, tu nám vytvorila swing low a následne prišla korekcia. Čiže vieme, že tu sa nachádzajú nejakí kupujúci. Samozrejme, keď cena nebude mať problém prebiť tú úroveň, tak si môžete dať kľudne ten take profit aj ďalej. Alebo ja si väčšinou take profit ani nenastavujem, nastavujem si upozornenia. Čiže môžeme si ukázať taký príklad. Čiže tu cena bola v uptrende a začala konzolidovať, no tu sme mali indikáciu. To mám 4-hodinový, hej. Dám si hodinový, čiže vytvorilo nám nové high, čiže higher high.
A potom prišla korekcia. Lenže tu by sme ani nevstupovali, pretože nikdy tam cena neprišla naspäť. Alebo nad tú úroveň. Proste, jak som vám vysvetľoval, že vždy pochádza z úrovne indikácie, tak presne za toto. Cena tam nikdy nedošla naspäť. Čiže reálne by sme tuto ani nevstupovali. No čo nám cena spravila? Spravila nám novú indikáciu. Keď si dám takto 4-hodinový znovu, tak tu máme novú indikáciu smerom dole. V indikácii musí byť uzavretá sviečka, alebo teda uzavreté sviečky. Keby tu bol iba knot, tak to není indikácia. Tým, že tá sviečka sa tu uzavrela pod, tak je to indikácia. Čiže sme mali novú indikáciu a potom došla korekcia. Čiže vlastne tuto sa nám vytvoril nový spodok, čiže nižší spodok, lebo je nižší ako tento. A znovu ideme na hodinový, kde sledujeme korekciu. A v korekcii, jak som spomínal, keď je 4-hodinový downtrende, alebo teda začína downtrend, tak korekcia vždy ide oproti. Čiže v tomto prípade sa tu vytvárajú vyššie vrcholy, vyššie spodky, hej? Čiže vyšší vrchol, vyšší spodok, vyšší vrchol. No a pre vstup, jak som tiež spomínal, čakáme vždy, kým cena zíde pod tú úroveň indikácie, čiže toto je úroveň indikácie, a hodinový bude takisto v downtrende. Čiže tu sa nám vytvoril už nižší spodok a tu sa nám vytvoril nižší vrchol. A potom cena ďalej pokračovala. Čiže takisto máme tu indikácia, hej, jak som hovoril pár minút dozadu. Indikácia, korekcia a potom pokračovanie. Čiže reálne tuto by sme vstupovali. Čiže za prvé sme pod tou zónou, za ďalšie máme aj 4-hodinový, aj hodinový v downtrende, čiže tu vstup a tuto stop loss. Tak ako som ukazoval. No a take profit primárne by mal byť toto, hej, pretože ten 4-hodinový level je tu, hej, kde vlastne došla indikácia. Lenže vidíme, že cena nemala vôbec problém prebiť tú úroveň. Proste týchto kupujúcich, hej. Čiže kľudne ste to mohli držať, pretože keď si dáme znovu 4-hodinový, tak vždy keď sa nám spraví nový spodok alebo vrchol, v tomto prípade downtrende spodok, nižší spodok, tak to je zároveň aj nová indikácia. Čiže toto je zase znovu nová indikácia. Čiže indikácia, korekcia. A ďalej trh pokračoval dole. Takisto toto som dával na Instagram. Tuto niekde bola cena, keď som dával na Instagram, že cena pôjde dole. Tuto to bolo proste také, že trošku cena konzolidovala, ale stále sa tu vytvárali nižšie vrcholy. Čiže takisto, jak som spomínal v prvom videu o trendoch, v downtrende sa vytvárajú nižšie vrcholy. Keď by bol nejaký nižší vrchol prerazený, čiže by sa vytvoril vyšší vrchol, tak už cena není v downtrende, alebo teda je začínajúci uptrend. Alebo môže byť tak. Lenže keď si všimnete, tak stále sa tu vytvárali nižšie vrcholy. A tu som ja aj vstupoval, lebo tu sme mali spodok. Takisto. Indikácia, korekcia, hej, dáme si znovu teraz hodinový. Indikácia, korekcia, pokračovanie. Čiže reálne znovu tu by bol vstup. Stop loss tu. A take profit. Vždy si hľadáte proste nejakú, v downtrende si hľadáte nejakú úroveň kupujúcich. Čiže keď tu sme mali vstup, tak ďalšia úroveň kupujúcich bola tu. Najbližšia. Lenže cena išla ďalej nižšie. Čiže ďalšia úroveň je tu. Cena tam došla. Ďalšia úroveň kupujúcich je tu. Cena tam prišla. A následne sa odrazila. Takisto sa niekedy stane, že tá korekcia nedôjde úplne sem. Stane sa, že korekcia príde len sem. Vtedy takisto máme hodinový, čiže nemusíme čakať, kým cena príde sem. Keď sa nám už začnú na tom hodinovom vytvárať vyššie vrcholy a vyššie spodky, tak už vieme, že vtedy končí korekcia. Čiže cena chce ísť už vyššie. Čiže uvidíte aj takýto príklad korekcie, keď cena
vlastne nepríde úplne až do tohto levelu, hej, to není pravidlo, že cena musí prísť do tejto úrovne, vlastne v tej korekcii, nemusí. No ale tak zistíme, že korekcia končí, keď sa nám začnú na tom hodinovom už vytvárať vyššie vrcholy a vyššie spodky. Čiže znovu máme indikáciu z tejto úrovne a vieme, že cena odtiaľto príde sem. Hodinový je zatiaľ downtrende, no už sa nám začína vytvárať vyšší vrchol a vyšší spodok. Čiže takisto jak na tom 4-hodinovom, indikácia, korekcia. Samozrejme target zás najprv sem, potom keď napríklad vidíte, že nemá problém cena prebiť tú úroveň tých predávajúcich, pretože tu sedia predávajúci, tak môžete to kľudne držať ďalej, hej.